Takže 7 trúbení nebies je téma, ktorej sa chceme venovať dnes a ešte možno jedno, dve stretnutia. Určite dve minimálne. Takže poďme si zopakovať to, o čom sme hovorili pri minulom stretnutí. A otázku, ktorého sme okrem iného riešili, časové zaradenie alebo ohraničenie trúbenia. A, Biblisti sa pomerne veľmi zhodujú na tom, že trúbenia končia druhým príchodom Ježiša Krista, teda záverečnými udalosťami tejto zeme. To, čo nie je celkom jasné, že kedy začínajú a ako sa budú prejavovať v priebehu, alebo aký majú časový priebeh. Takže najprv k tomu ešte ukončeniu. Takže keď anieli uvoľnia vetry, o ktorých sa hovorilo na začiatku v 7. kapitole, keď sme čítali o tých 4 anieloch, ktorí držia vetry, teda záverečné katastrofické udalosti tejto zeme. Tým teda začínajú tie posledné udalosti tejto zeme. A takisto zvuk 7. polnice nás privádza až k druhému príchodu, ku koncu dejín. To znamená, že ten koniec v tomto, čo sa týka časového poradia, je zhodný. Keď máme záver posledného trúbenia, tak v 11. kapitole v Zjavení čítame, ja budem len úryvky z toho vyberať. 7. aniel zatrúbil. A v nebi zazneli mohutné hlasy. Kráľovstvo sveta sa stalo. Dôležité. A bude kráľovať na veky vekov. Vtedy 24 starší, ktorí tam boli, volali: Ďakujeme ti, Pane Bože, všemohúci, ktorý si bol, už teda tam sa nevyskytuje, ktorý prídeš, to znamená, že už prišiel, že si sa ujal svoje veľké moci a začal si kráľovať. Toto znenie 7. pečate nám jasne ukazuje, že teda toto sa naplnilo a naplňuje sa práve v čase posledných udalostí tejto zeme. 7 trúb teda končí záverečnými udalosťami pozemských dejín a vrcholia druhým príchodom Ježiša Krista. To je to, o čom sme si hovorili minule a z pohľadu aj štúdia je toto pomerne nekomplikovaná záležitosť. Ale minule sme si položili otázku, ktorú vám už teraz pripomínam, bola to akoby domáca úloha. Kedy trúbenia začínajú a tých možností som ponúkol niekoľko. Tá prvá možnosť je, že sú sprievodným znakom dejín, prebiehajú postupne, teda od začiatku do konca, teda od začiatku zvestovania Evanielia Ježiša Krista. To je jedna možnosť. Alebo je to podobne ako v súvislosti s pečaťami. Pečate neprebiehali kontinuálne, takže jedna začne, skončí, potom nastúpi druhá, skončí tretia a tak ďalej. Ale potom, čo nastúpila prvá pečať, tak počase sa pridáva druhá, tretia, štvrtá a dokonca tento cyklus sa niekoľkokrát v dejinách opakuje. Vždycky, keď sa hlása evanjelium, nastáva odpor k evanjeliu, jeho odmietanie, čo spôsobuje samozrejme duchovnú hluchotu, slepotu, nakoniec aj duchovnú smrť. Toto sú dve možnosti ako odpoveď na túto prvú otázku. A tá druhá možnosť je, že trúbenia sa týkajú len záverečných udalostí dejín a teda boli by v tom podobne ako 7 posledných rán, pretože 7 posledných rán nekopíruje celé dejiny, ale sa odhrajú v tom záverečnom čase tesne pred vyvrcholením svetových dejín. Keďže, ako sme si povedali, nie je celkom jednoduché pre nás úplne takto komunikovať v priebehu toho, keď je pustená prezentácia, tak samozrejme na záver budeme mať možnosť diskutovať. Ja vám chcem povedať za seba, že ja som presvedčený o tom, že na základe faktov, ktoré dnes o chvíľku budem hovoriť, že platí tá prvá možnosť. Teda, že trúbenia sú sprievodným znakom dejín, prebiehajú postupne a začínajú v podstate od doby, kedy kedy tieto správy zjavenia sú písané a prebiehajú postupne. Nie je to tak ako v prípade pečatí,
ktoré tiež začínajú v tom istom čase, ale nemajú za sebou idúci postupný proces. Takže kedy trúbenia začínajú, vysvetlenie k tomu, čo som vám pred chvíľou povedal. Zatiaľ, čo pečate opisovali všeobecné skutočnosti celého kresťanského veku, teda zvestovanie aj odmietanie evanielia, ale aj tie všeobecné dôsledky odmietnutia evanielia, tak to, čo tam nevidíme, zrejme plynutie času. Chýbajú tam časové prvky ohraničení, je niečo, čo by nám ukazovalo, že kedy to začína, ako sa na to nadväzuje alebo ako to pokračuje. Zdá sa však z toho, čo čítame v správe o trúbeniach, že na rozdiel od pečatí pokrývajú tieto po sebe nasledujúce chronologické obdobia. Prichádzajú jedna po druhej v priebehu dejín. A tak napríklad v týchto správach o trúbeniach je opísanie plynutie času, ako napríklad čas, ktorý je ohraničený 5 mesiacmi alebo 42 mesiacmi. Takisto iný termín je 3,5 dňa. Alebo potom sú tam tzv. 3 beda, ktoré sú paralelou 5., 6. a 7. polnice a sú oznámené takto. Prvé beda prešlo, hľa po ňom prichádzajú ešte ďalšie dve. Druhé beda prešlo a hľa tretie beda príde čoskoro. Z tejto formulácie vyplýva, že oni neprebiehajú naraz, ale prebiehajú postupne. Je zrejme teda, že keď zatrúbi jedna polnica alebo trúba, niektoré udalosti končia a ďalšie začínajú. Takéto členenie teda na rozdiel od trúbení pečate nemajú. Takže v tom je ten druhý dôležitý rozdiel. Starozákonné pozadie pečatí a polníc je tiež odlišné. Pečate poukazujú na starozákonné zmluvné kliatby, ktoré sa vyskytujú kedykoľvek. Dúfam, že sa pamätáte na tento termín. Hovorili sme o ňom v súvislosti so 4. a 5. kapitolou, že zmluvy, ktoré boli v starom zákone uzatvárané, ktoré predkladal Pán Boh, majú aj čas, ktorá sa nazýva zmluvné kliatby. To znamená, čo sa dialo vtedy, keď Boží ľud nedodržiaval podmienky zmluvy, aké kliatby, respektíve sankcie teda nastupovali. Všetky hlavné témy v pozadí trúbenia ukazujú chronologický pohyb. Zahrňajú časové obdobia alebo po sebe nasledujúce udalosti, ktoré sa odohrávajú jedna po druhej. A keď sa pozrieme napríklad na jeden taký motív zo Starého zákona, ako to prebiehalo v Jerichu. Pri páde Jericha ľudia mlčky pochodovali okolo mesta a raz denne počas 6 dní, tak im to prikázal Pán. Pri pochode trúbilo 7 kňazov na 7 trúb, ktorí išli vpredu. 7. trúbenie znamenalo konečné zničenie, rovnako ako 7. trúbenie zjavenia. A v ten deň, teda v ten posledný, obišli až 7-krát, ale to, čo je pre nás zaujímavé, je, že tento príbeh, ktorý je jasne chronologický a odohral sa v určitom bode histórie, je postupný a vyvrcholuje toho 7. dňa. A tak teda rozumieme aj na základe tohto motívu a niektorých ďalších, že 7 trúb je séria po sebe nasledujúcich udalostí s vyvrcholením v tom 7. Podobné paralely nachádzame v stvorení, v Exodu, teda v odchode Izraelcov z Egypta, v knihe proroka Joela, v jeho proroctve, aj v Sviatku trúbenia, ktorý je súčasťou teda Sviatkov Izraela. Je to 5. v poradí sviatok a nasledoval, alebo bol
odohral sa 10 dní pred sviatkom Jom Kippur, teda sviatkom zmierenia alebo súdu. Tieto početné starozákonné pozadia, ktoré poukazujú na sériu chronologických udalostí, sú až príliš systematické, aby šlo na náhodu. Skutočne tento model, ktorý som vám predstavil, v Jerichu sa opakujú niekoľkokrát a vždycky má v sebe tie prvky, ktoré obsahujú aj trúbenia zo zjavenia. Taktiež koncept súdu, ktorý máme v Biblii, veľké Božie skutky, tie skutky, ktoré sa týkajú súdu nad niekým, nad niečím, boli vždycky historické. Vždy ovplyvňovali udalosti v reálnom svete. Neboli to len ako akési duchovné pokaranie alebo len myšlienky. Boli to skutočne súdy, ktoré prichádzali. A teda, keď túto otázku zavrieme, tak ten záver, ktorý mne z toho vyplýva, je, že v 7 trúbach vidíme sériu udalostí, ktoré sa odohrávajú v priebehu dejín jedna po druhej, a to od kríža až po druhý Ježišov príchod. Takže zároveň sme si zodpovedali dve otázky, kedy začínajú a aký majú priebeh. Je možné vidieť ľudským okom, ľudskými zmyslami to, čo nám Biblia predpovedá? Dovolím si tu použiť výrok citát od Johna Poliana, ktorý napísal svoj komentár k tejto knihe a znie takto. Ľudské zmysly ani nástroje historické vedy nemajú schopnosť skúmať, čo v dejinách koná Boh. Trúby nám poskytujú perspektívu mimo dejín, kozmický pohľad od kríža až po druhý príchod. Ukazujú Boha konajúceho uprostred udalostí, ktoré môžeme poznať z histórie. Proroctvo akoby odhalovalo oponu nad ľudskými dejinami a poskytuje návod k Božiemu plánu v dejinách. A z toho teda vyplýva, že na proroctvá a dejiny, ktoré sa na základe toho odohrajú, sa treba pozerať spoločne, aby sme chápali zmysel a zemských udalostí. Prečo napríklad sa určité udalosti a ich motív a pozadie nedajú vyčítať len z toho, čo hovoria samotné dejiny? Dovolím si uviesť takýto príklad. Zoberme si napríklad príklad Exodu. My vieme, ako to máme zaznamenané v druhej knihe Mojžišovej, ale predstavte si, že nejakí historici by tento príbeh zaznamenali napríklad takto. Povedzme, že by to bol sekulárny historik, ktorý sa snaží podať správu o Egypte a o exodu z Egypta, by mohol napísať toto. Skupine otrokov sa podaril veľký útek z Egypta, pričom využili sériu prírodných katastrof, ktorí prišli v správnom čase, aby prekazili pokusy egyptskej moci zabrániť im v tom a dostať ich späť. Takto by to mohlo byť interpretované. Ja som si to úplne nevymyslel. Takto je to žiaľ aj interpretované zo strany sekulárnych historikov, ale napríklad aj zo strany egyptských historikov z vtedajšej doby. Dokonca do toho boli schopní ešte zabudovať aj to, že v podstate oni ich vyhnali, tých Izraelcov, z dôvodu toho, že boli nakazaní malomocenstvom. Takže to už nie je len história, ale do toho už zasahuje aj propaganda. My sa na tieto udalosti exodu pozeráme iným spôsobom. Prečo sa pozeráme, že boli riadené Božou rukou? No práve preto, že máme o tom biblický záznam. Keby sme brali iba samotnú históriu a nekonfrontovali ju s biblickým proroctvom aj s biblickým naplnením, tak skutočne by sa to mohlo javiť, že Boha tam nevidíme, ale keď tieto udalosti kombinujeme navzájom, to znamená porovnávame históriu zároveň s tým, čo hovorí Biblia, tak nám to udáva
ten správny motív a pozadie toho, čo sa dialo. Takže buď sa spoľahneme na to, že to bolo riadené Božou rukou, alebo sa spoľahneme napríklad na vysvetlenie egyptských kňazských historikov, ktorí nemali záujem samozrejme hovoriť o veľkých božích činoch, pretože ich Bohom bol niekto druhý. Ale my ako veriaci ľudia sa na históriu pozeráme cez Bibliu a vidíme v tom Božiu ruku. A samozrejme, keď to dokážeme správne zosynchronizovať s tým, čo sa dialo v dejinách, tak vidíme, že Boh sa nemýli a veci sa naozaj dejú tak, ako to Boh naplánoval, respektíve ako to predstavil. Takže teraz už prejdeme k samotnému prvému trúbeniu. A začína, a pardon, ešte maličký úvod, pretože to začína až v 6. verši. Potom som videl 7 anielov, ktorí stáli pred Bohom a dostali 7 polníc. Tuto je ešte určitý úvod. To, čo sa teda dozvedáme, je, že pred Bohom stojí 7 anielov. A týchto 7 anielov majú 7 trúb. A potom je tam jeden bližšie neurčený aniel, o ktorom sa bude písať v neskorších veršoch, so zlatou kadidielnicou, stojaci pri nejakom oltári, ešte bližšie neurčenom. My sa budeme snažiť zistiť, kto je ten aniel, aj pri akom oltári to stojí. Tomuto anielovi bolo dané veľa kadidla s modlitbami svätých, ktoré boli na zlatom oltári pred trónom. To, čo sa dozvedáme z tejto správy, že oni stáli pred Bohom. A neprišli pre tento okamih, oni tam stoja akoby pre tento účel pripravení. Dostali 7 trúb alebo 7 polníc. Trúby dostali, ale zatiaľ sa nič nedeje. Prišiel aj iný aniel, ten, o ktorom som hovoril pred chvíľou, postavil sa pred oltár so zlatou kadidelnicou. Dostal mnoho kadidla, aby ho pridal k modlitbám všetkých svätých na zlatý oltár, ktorý je pred trónom. Aby sme dokázali tomuto textu lepšie rozumieť, potrebujeme vedieť, kto je ten iný aniel. Tých 7 anielov predpokladáme, to sú nejakí anieli, ktorí dostali túto úlohu. Nie je potrebné, aby sme ich vedeli ich mená, pretože Biblia nám nepredstavuje ani na iných miestach anielov ich menami. Ale tento je jeden, má inú úlohu a potrebovali by sme ho identifikovať, pretože bude zohrávať v tomto úvode veľmi dôležitú úlohu a môže nám pritom pomôcť ten popis, ktorý tu máme, aj keď je veľmi stručný. Takže chceme sa spýtať, kto je to, čo ho robí iným, čo z toho textu môžeme vidieť, vyčítať alebo porovnať s tým, čo sme už v zjavení čítali, alebo je zaznamenané v iných častiach. Z popisu zdá sa, že je nadradený tým 7. Podobne ako to bolo v prípade tých 4 anielov, ktorí držali tie 4 vetry, tak k ním prichádza jeden a ten im má právo rozkazovať. A z toho vyplýva, že je im nadradený a podobnú skutočnosť nachádzame aj tu, že teda on má právo im dávať príkazy. Jeho popis činnosti ani nie výzoru, pretože tu ten výzor nie je opísaný, ale popis činnosti je veľmi podobný postave z 1. kapitoly, z veršov 12 a 20. Tam máme predstavenú určitú postavu, ktorá má byť hlavnou postavou celej knihy Zjavenie, ktoré píše Ján. A keď porovnávame tieto dve postavy, tak popis činnosti toho, čo robí ten v 1. kapitole a čo robí tento strúbení, je podobný. A to nám teda bude dávať určitú odpoveď. A teraz druhá otázka. Sú oltáre 2, o ktorých sa tam píše v týchto veršoch, alebo je ten oltár 1? Pretože najprv v úvode tohto verša sa píše, prišiel aj iný aniel a postavil sa pred oltár. A potom v závere tohto istého verša sa tam píše o zlatom oltári.
Je veľa biblistov, ktorí sa domnievajú, že oltár je jeden, že to je dvojaký popis toho istého oltáru. Ja sa osobne domnievam, nie len teda ja, alebo prikláňam sa k tým, ktorí sú zastancami, že sú tie oltáre dva. A k tomu, že sú tie oltáre dva, prispieva aj táto otázka. Čo robí tento kňaz vo svätyni? Aký obrad sa tam odohráva? Čo na základe toho, čo je tam opísané, si môžeme predstaviť? Čo sa dialo v starozákonnej svätyni? Keďže sme si povedali, že všetko v zjavení má nejaký starozákonný základ, motív, tak aj tu by sme mali mať pomôcku, ktorá nám ukáže, o čo ide. To je teda zrejme ten aniel. Aj tá otázka, že či sú to dva oltáre alebo jeden a pomocou toho by sa nám mohlo podariť vytvoriť obraz toho obradu. A keď sa na to pozrieme detailnejšie, tak to veľmi črtami pripomína dennú ustavičnú službu, ktorá sa konala ráno, aj popoludní, respektíve podvečer, alebo večer sa to nazývalo. A celý ten popis, ktorý nachádzame, zodpovedá tomuto typu služby. To znamená, ten autor zjavenia nás chce vtiahnuť do tejto služby, do tohto obradu a pomocou neho nám ukázať, čo dôležité sa v dejinách odohrá a čo znamená toto trúbenie. Alebo vôbec, čo znamenajú trúbenie. A taktiež z popisu obradu vyplýva, že tie oltáre sú dva. Prejdeme k ďalšiemu veršu. Dym z kadidla s modlitbami svätých vystupoval z ruky anjela pred Boha. Takže ďalšie detaily tohto obrazu. Otázka, aký je účel kadidla pri tomto obrade? Pri oltáre tamít, teda ustavičnej. Kadidlo a modlitby svätých vstúpali pred Boží trón v nebeskej svätyni. Akú úlohu, alebo aká je spojitosť medzi kadidlom, modlitbami, čo nám chce tento obraz povedať? Sú modlitby prostriedkom, ktoré pomáhajú, aby dym kadidla stúpala? No samozrejme, že nie sú. Dym stúpa prirodzene, niečo mal v tej službe znázorňovať. Kadidlo, ktoré sa tam pridávalo, malo niečo zvýrazniť alebo niečomu pomôcť. A spojení s modlitbami, keďže dym je sprevádzaný s modlitbami svätých, symbolizuje, čo sa deje s modlitbami. Teda ten dym, ktorý stúpal z toho oltára, predstavuje modlitby, ale preto, aby tie modlitby boli priateľné pre Pána Boha, tak sa k tomu pridávalo kadidlo, ktoré mali akoby tie ľudské modlitby, prosby, žiadosti predkladať pred Boha v priateľnej forme. Niečo podobné, ako sa v Novom zákone píše o tom, ako Duch Svätý nám pomáha pri tom, aby sme sa modlili, alebo aby tie modlitby prichádzali k Bohu správnym spôsobom. Takže v tomto obraze tá vôňa kadidla tie modlitby robí priateľnými pre Boha. To nám chce ukázať, že naše modlitby sú samozrejme nedokonalé, sú poznačené našou sebeckosťou, našou hriešnosťou, alebo kto vie, a Boh nás chce zachrániť. A chce nás zachrániť napriek tomu, že sme ešte v stave, že nie sme hodní pre nebo, ale samozrejme chce, aby na druhej strane, aby tie modlitby boli počuteľné u neho a zároveň ukazujú tú úlohu, ktorú zohráva pri tom Duch Svätý, aby sa tie modlitby postupne menili, aby sme v konečnom dôsledku mali právo, alebo dostali tú milosť vstúpiť do neba. Aniel vzal kadidelnicu, začína 5. verš. Naplnil ju ohňom z oltára a vrhol na zem. V
tom nastalo hrmenie, burácanie, blesky a zemetrasenie. Čo nám tento obraz chce ďalej povedať? A začína to takým spôsobom, že ako sme čítali v predchádzajúcich veršoch, a ten anjel sa postaví k oltáru, zoberie stadiaľ žeravé uhlíky. S veľkou pravdepodobnosťou sa teda hovorí o oltári, ktorý stal vonku na nádvorí, teda oltár na spalované obete. Do nádoby, ktoré sa volala kadidielnica, vložil žeravé uhlíky, preniesol ich k tomu druhému oltáru, ktorý stal v tom prvom oddelení svätyne, aby pomocou nich zapálil tam oheň. A v tomto 5. verši sa hovorí, že potom znovu naplní kadidielnicu uhlíkmi, pridáva sa k tomu to kadidlo, o ktorom sme už hovorili, a potom odtiaľ od toho druhého oltáru, ktorý je oltár kadidlový, vychádza von a vysype to na zem. Nie je úplne jasné, že či tú kadidielnicu s tým ohňom, ktorý je vnútri, s tými žeravými uhlíkmi, hodí celú na zem, alebo či na zem vysype len ten oheň, tie žeravé uhlíky, ktoré tam boli. To sa z textu, ako je napísané v tom pôvodnom jazyku, nedá úplne vyčítať. Ale z toho, že ten oheň sa objavuje vo všetkých ďalších trúbeniach, sa skôr domnievame, že to, čo je vysypané na zem, je ten oheň, že nie je hodená celá kadidielnica, aj keď hodenie na kadidielnice sa napríklad v starozákonnom obrade tiež používalo a malo signalizovať ukončenie toho obradu. Zhodenie ohňa na zem predstavuje dôsledky trúbení, ktoré začínajú. Teda to, o čom sa tam píše. Hrmenie, burácanie, blesky a zemetrasenie. A ich význam tohto je duchovný. Predstavuje Božiu prítomnosť, alebo jeho súdy, alebo Božiu prítomnosť a jeho súdy. Ja sa domnievam, že predstavuje jedno aj druhé. Že pomocou tohto nám chce ten obraz povedať, že na základe toho, čo sa deje na Zemi, Boh považuje za potrebné upozorniť určitú časť ľudstva na niečo dôležité, čo je pre neho nepriateľné. A prichádza to takou formou, aby si to tu tí ľudia uvedomili. A je to teda sprevádzané hrmením, burácaním, bleskami a zemetrasením. Tie tri prvé výrazy sa objavujú častejšie v Božom slove v súvislosti s tzv. Teofániou, to znamená určitým činom, kedy sa Boh zjavuje a je to sprevádzané týmito tromi prejavmi a v tomto prípade je k tomu ešte priradené aj zemetrasenie. To znamená, ako som tam uviedol na konci, s pravdepodobnosťou to predstavuje Božiu prítomnosť a jeho súdy. Vidíme to napríklad tento motív v Žalme 18, ktorý napísal Dávid, ako popis určitej svojej skúsenosti, ktorú vo svojom živote prežil. Čas tohto 18. žalmu ja som pripravil do tejto prezentácii, nie celý, len úvod a potom tie podstatné časti, ktoré budeme vidieť, ako sa zhodujú s posolstvom tejto pečate, týchto trúbení. Od Hospodinovho služobníka Dávida, ktorý spieval túto pieseň, keď ho vyslobodil z moci všetkých jeho nepriateľov i zo Saulovej ruky. Hovoril: vrúcne ťa milujem, Hospodin, moja sila. Hospodin je moja skala, moja pevnosť a môj vysloboditeľ. Môj Boh je moje bralo. K nemu sa utiekam. Môj štít, roh mojej spásy a môj hrad. Volám k Hospodinovi, ktorý je hoden chvály. Budem zachránený pred svojimi nepriateľmi. Zem sa pohla a zatriasla. Zachveli sa základy vrchov, pohli sa, lebo vzplanul hnevom. Dym sa mu valil z nozdier.
Oheň z jeho úst polcoval žeravé uhlíky, blčali z neho. Naklonil nebesia a zostúpil a mrákavu mal pod nohou. Niesol sa na cherubovi a letel, vznášal sa na krídlach vetra. Z otmy si spravil skrýšu, z temných vôd a z ústých oblakov stan. Pred jeho jasom hnali sa mračná, krupobytie i uhlie žeravé. Hospodin zahrmel na nebesiach. Najvyšší vydal hlas, krupobytie i uhlie žeravé. Vystrelil svoje šípy a rozohnal ich, zmiatol ich množstvom bleskov. Otázka znie, naozaj sa toto takto stalo, ako je to opísané? Je to teda doslovný opis, alebo je to symbolický opis Božieho súdu? To druhé je pravda. Pretože Dávid opisuje svoju skúsenosť, ktorú mal so svojimi nepriateľmi a Boží zásah. Dávid mal veľmi ťažké a dlhé obdobie, keď čakal na trón a v podstate veľmi často bol jeho život ohrozený. A bol ohrozený nie od nepriateľov Božieho ľudu, ale naopak od kráľa, ktorý už neoprávnene vládol na izraelskom tróne. A nakoniec sa Hospodin postaral o to, že Saul prišiel o vládu a Dávid mohol sa vlády ujať. Ale neudialo sa to takýmto spôsobom. Je nám jasné z tohto textu, že to je symbolický popis Božieho hnevu. A to znamená, že opäť by sme mohli povedať, že historik by to popísal trošku inak, ako došlo k zmene vládnutia zo Saula na Dávida, ale Božie slovo nám to popisuje takýmto spôsobom a ukazuje teda symbolické prejavy Božieho hnevu a výsledkom toho je, že teda Saul prichádza o trón a Dávid sa trónu ujíma. Boh teda takýmto spôsobom potrestá nepriateľa a ochránil svojho verného. Aký je význam trúbení? To, čo vidíme z trúbení, je zaprvé, že dopadajú na bezbožníkov. Je to séria Božích zásahov v dejinách sveta od kríža až po druhý príchod. To sme si už povedali. Zdôrazňujú zároveň, že možnosť počuť a prijať evanjelium zostáva otvorená dovtedy, kým sa každý definitívne rozhodne buď pre Boha alebo proti. Teda na rozdiel od rán, trúbenia nie sú konečnými ranami alebo konečnými katastrofami, majú stále význam varovania. Zároveň Boh v trúbach tak postupne rozoberá satanovo kráľovstvo kúsok po kúsku v priebehu kresťanských dejín. Aj keď by sme zase mohli povedať, a možno neveriaci ľudia, alebo aj historici, že to nie je vidieť, ale Boh naozaj útočí na to, čo Satan chce dosiahnuť. A aj keď mu tú vládu neukončuje definitívne, ale postupne tým, že odoberá jeho spolupracovníkov v tom diele, ktorý koná na tejto zemi, ukazujú ako jednotlivé tie činy, ktoré chce Satan vykonať, aby zničil Boží ľud. Boh nedovolí, aby sa odohrali a naopak potrestá tých, ktorí spolupracovali so Satanom. Takže vidíme, že Boh pôsobí v dejinách. Dáva veci do poriadku a ruší nespravodlivosť, aj keď ľudia protestujú a majú pocit, že by to malo byť rýchlejšie. A opäť si dovolím pripomenúť ten citát, ktorý som už citoval, záver toho citátu od Jona Poliena. Na proroctva a dejiny sa treba pozerať spoločne, aby sme chápali zmysel zemských udalostí. Bez Boha nám to bude dávať iný zmysel. Poďme už k samotnému trúbeniu. 7 anielov, ktorí mali 7 polníc, sa pripravilo trúbiť. Zatrúbil prvý. Nastalo krupobytie a oheň, zmiešaný s krvou, bol vrhnutý na zem. Zhorela tretina zeme, zhorela tretina stromov a zhorela všetká zelená tráva.
Keď sa pozrieme na prvé štyri trúby, oni sú veľmi podobné, tie obrazy sú veľmi podobné, podobne ako to bolo u pečatí, že tie štyri obrazy boli rovnaké a potom v tých ďalších sa to zmenilo. Tak tieto prvé štyri trúby sa zameriavajú predovšetkým na svet prírody, keď to môžeme tak nazvať. Z tohto popisu je to veľmi zrejme. Piata a šiesta pečať dopadajú predovšetkým na ľudské bytosti. Zatiaľ, čo prvé štyri trúbenia sú úzko spojené, posledné sú od seba oddelené, posledné tri. Aký je motív tohto prvého trúbenia? Motív vychádza zo 7. egyptskej rany Egypta. Prečítame z Exodu z 9. kapitoly niekoľko veršov. Hospodin povedal Mojžišovi: Vystri ruku k nebu, na celý Egypt príde krupobytie, ktoré postihne ľudí, dobytok i všetko polné rastlinstvo v krajine. Keď Mojžiš zodvihol palicu k nebu, Hospodin zoslal hromobytie i ľadovec. Na zem padal oheň. Počas krupobytia šľahal oheň. Niečo také strašné nebolo v celom Egypte, odkedy sa stal národom. Ľadovec zbil v celom Egypte všetko, čo bolo na poli, od ľudí po dobytok. Krupobytie zničilo všetko polné rastlinstvo a polámalo všetky stromy na poli. Len v kraji Góšeň, kde bývali Izraeliti, ľadovec nebol. Takže toľko motív. A poďme sa teraz pozrieť, aká je medzi tým paralela, aj aký rozdiel. Čo sa týka obsahu alebo popisu toho trúbenia s touto egyptskou ranou, je to veľmi podobné, takmer rovnaké. Ale je tam určitý problém s paralelou medzi prvou polnicou a krupobytím a ohňom a súdmi v starej zmluve. V prvej polnici krupobytia oheň nepadajú na symboly nepriateľov Boha, ako na to napríklad v prípadoch Asýrie, Egypta alebo Góga a Magóga, ale na symboly jeho ľudu. To prvé trúbenie je zamerané na stromy a zelenú trávu. Už v tých predchádzajúcich lekciách sme si hovorili o tom, že v starom zákone vegetácia dôsledne predstavuje Boží ľud. Napríklad strom, olivovník zasadený v Božom dome, ale aj tráva, ako to uvádzajú verše zo Žalmov alebo z Izajaša. Ale neskôr sa stretávame s tým, že v neskorších prorokoch sa krupobytie a oheň častejšie vzťahujú na Júdu a na Izrael. A tak napríklad dopadá to na Jeruzalém, alebo na celý Izrael, a teda na jeho ľud. A tie texty nám hovoria aj dôvod, prečo sa to deje. Je to preto, že Boží ľud opustil zmluvu. A tak čítame tri také veľmi dôležité motívy, ktoré nám ukazujú, že niečo sa deje. Prvý budem čítať z Jeremiášov 11. kapitole. Čo chce môj miláčik v mojom dome, kde iba úklady strojí? Či slúbia posvetné mäso odstránia tvoje nešťastie, že opäť budeš môcť plesať? Zelenou olivou, okrášlenou krásnym ovocím pomenoval ťa Hospodin. V hukote veľkej búrky zapálil na nej oheň a spálil jej kvety. Hospodin zástupov, ktorý ťa zasadil, pohrozil ti nešťastím pre zlo domu Izraela a domu Júdu, ktorého sa dopúšťali, aby mňa urážali a pálili kadidlo Bálovi. Tu máme prvý dôvod, prečo dopadajú rany na Boží ľud. Vlastný ľud Boha opustil. Opustili zmluvu a slúžili Bálovi. A v dôsledku týchto činov Boh vylial súdy, aby sa pokúsil vrátiť ich späť. Oheň je teda použitý ako symbol Božieho súdu nad vlastným ľuďom, keď sa vzdialuje od zmluvy. Takže
Tento text okrem ďalší nám hovorí, že a, takéto katastrofy môžu dopadať aj na Boží ľud a my vieme, že v dejinách Izraela takýchto udalostí bolo viacero. Druhý text z Izajašovej 4. kapitoly. Zaspievam svojmu milému pieseň, môjho milého o jeho vinici. Vinicu mal môj milý na úrodnom úbočí. Skypril ju, vyzbieral z nej kamene, vysadil ju viničom, v strede postavil väžu a do skaly vytesal lis. Potom čakal, že zarodí hrozno, ale zarodila plánky. Teraz však obyvateľi Jeruzalema a muži Judska rozsúďte medzi mnou a mojou vinicou. Čo som ešte mal urobiť pre svoju vinicu a neurobil som? Čakal som, že zarodí hrozno. Prečo teda zarodila plánky? Teraz vám chcem oznámiť, čo urobím v svojej vinici. Zvalím jej plot, aby ju spásli, zrútim jej ohradu, aby ju pošliapali. Skoncujem s ňou. Nebude orezávaná ani okopávaná, takže vzíde trnie a bodlačia aj oblakom prikážem, aby ju nekropili dažďom. Veď vinicou Hospodina zástupov je dom Izraela. Mužovia Judska sú jeho utešeným sadom. Čakal na právo a hlad krvi prelievanie, na spravodlivosť a hlavolanie o pomoc. To je ďalšia časť z dejín Izraela, ako je poetickým spôsobom tu popísaná Izajašom. Čo nám chce povedať? Boh si vyhradzuje právo opustiť túto nevernú vinicu a začať od znovu. Vegetácia je síce symbolom Božieho ľudu, ale aj Boží ľud sa môže dostať pod súd krupobytia ohňa. Ale keď si spomíname na podobenstvo Ježiša Krista, tak si uvedomujeme, že aj Ježiš Kristus mal veľmi podobné podobenstvo, kedy židovským predstaviteľom hovoril o tomto motíve, ktorý sa nachádza Izajaša. U Izajaša pýta sa, že čo teda ten pán tej vinice má urobiť. Ten tretí motív je u Ezechiela v 21. kapitole. Potom mi zaznelo slovo Hospodina. Človeče, obráca tvárou na juh, káž proti juhu, prorokuj proti lesu na Negevskom poli. Povedz Negevskému lesu, čuj slovo Hospodina. Tak to vraví Pán Hospodin. Pozri, roznietím v tebe oheň, ktorý strávi v tebe každý zelený strom i každý suchý strom. Takže jeho plámeň nebude možné uhasiť. Popália sa ním všetky tváre od juhu až po sever. Všetci uvidia, že ja, Hospodin, som ho tak zapálil, že nezhasne. Tento text, tak ako ho uvádzam na vrchu Ezechielovej 21. kapitole, tak u roháčka, pretože tam je iné číslovanie, sa nachádza v 20. kapitole, sú to verše 40 až 45 až 48. Taký záver vyplýva z tohto textu. Súd dopadne na všetkých, na zelených aj na suchých. A teda to, čo sa napríklad Židia domnievali, keď prichádzali k ním Babylončania alebo neskôr Rímania, že im sa teda nemôže nič stať, lebo oni sú vyvolení Boží, tak dejiny nám potvrdzujú, že sa môže stať a že sa to stalo a stalo sa to viackrát. A keďže tento motív je vzatý pre čas Božieho prvého trúbenia, tak my sa chceme pýtať, čo nám to chce povedať. Ale pozrieme sa ešte, ako sa napríklad tieto myšlienky odrážajú aj v Novom zákone. Najprv citát Jána Krstiteľa z Matúšovej 3. kapitole. Hovorí to vlastnému národu. Sekera je už položená ku koreňu stromov. A tak každý strom, ktorý neprináša dobré ovocie, bude vyťatý a hodený do ohňa. A Ježiš pri svojej púti na Golgotu sa na chvíľku zastavil a
pri plačúcich ženách a povedal im: Céry Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale radšej plačte sami nad sebou, nad svojimi deťmi, lebo hlá prichádzajú dni, v ktorých sa bude vravieť: Blahoslavené neplodné, loná, čo nerodili a prsia, čo nedojčili. Vtedy začnú hovoriť vrchom: Padnite na nás a kopcom prikryte nás. Veď ak toto robia so zeleným stromom, čo sa bude diať so suchým? Teda Ježiš Kristus sa tiež vyjadroval k týmto udalostiam, zaradil ich do časového súvisu a vidíme to v kombinácii starého nového zákona aj zjavenia, že sa naozaj týkajú budúcich udalostí, teda budúcich z pohľadu kríža a mali sa odohrať v dejinách. Suché stromy sú tie, ktorých slova a činy sa vynímajú spod Božej ochrany a následkom toho trpia Božím súdom. Pretože sa rozhodli odoprieť poslušnosť Pánu Bohu a Boh odoberá požehnanie. Vráťme sa teda k prvému trúbeniu. 7 anielov, ktorí mali 7 polníc a pripravilo trúbiť. Zatrúbil prvý. Nastalo krupobytie a oheň zmiešaný s krvou bol vrhnutý na zem. Zhorela tretina zeme, zhorela tretina stromov a zhorela všetka zelená tráva. Kam to zaradiť? Čo nám to chce povedať v súvislosti s tým, čo sme videli v Starom zákone? Súd prvej polnice je súdom nad tými, ktorí sa z náboženských dôvodov zúčastnili na ukrižovaní Ježiša Krista. Koho teda? Vlastného národa. Predovšetkých, samozrejme, tých, ktorí ten národ viedli. Prvá polnica predstavuje rozhodujúcu udalosť súdu v kresťanských dejinách. Keď prišli Rimania zhruba 40 rokov po poprave Ježiša Krista a vyplienili Jeruzalém, tá vojna bola v roku 70 až 72 nášho letopočtu. Keďže Jeruzalém ako celok odmietol Ježiša, stromy vyschli. A to, čo si ale uvedomujeme, že v skutočnosti Boh nezničil Jeruzalém, nezničil ho krupobytím a ohňom. Božia ruka tam nebola doslova. Boh len odstránil svoju ochranu z Judska. Prišli Rimania a zničili mesto spolu s veľkými stratami na životoch. Takto ja rozumiem tomu, čo sa dialo v prvom trúbení. Myslel som, že stihneme aj druhé, ale čas mi hovorí, že nestihneme. Začali sme dneska neskôr, ale nechcem to naťahovať, takže chceme sa tým ďalším častiam venovať tak, aby sme boli schopní vnímať. Takže dovolím si v tejto chvíli prezentáciu prerušiť a